Ahojte, vítajte pri druhom diele hudobnej teórie pre gitaristov. Dnes sa budeme opäť venovať intervalom a nadväzujeme na to, čo sme si ukázali v minulej lekcii. Čiže v minulej lekcii sme sa dozvedeli, čo sú to intervaly, na čo sú dobré a ako vzniká ich názvoslovie. A dnes sa pozrieme na to, ako tieto intervaly, ktoré sme si minule odvodili, budú vyzerať na hmatníku. Čiže všetku tú teóriu, ktorú sme si minule povedali, sa pokúsime dneska uplatniť na hmatníku. Ak ste pripravení, môžeme ísť na to. Z hľadiska odvodzovania intervalov na hmatníku, keď si chceme zahrať dva tóny, máme v podstate dve možnosti. Buď si zahráme tie dva tóny na tej istej strune, čiže povedzme napríklad, keby sme si chceli zahrať CE, tak môžeme zobrať CE, čiže týmto spôsobom na jednej strune môžem zahrať tie dva tóny, alebo tie dva tóny môžem rozhodiť cez dve struny. Čiže napríklad CE v tomto tvare. Z hľadiska určovania intervalov na hmatníku je pre nás momentálne zaujímavejšie zobrať si to určovanie cez dve struny, pretože lepšie vidíme tak akoby ten tvar, ktorý vzniká pri každom intervale. Keď si odvodzujeme intervaly len na jednej strune, tak jedine, čo sa zväčšuje alebo zmenšuje, je tá vzdialenosť medzi tými dvoma tónmi. Takto, keď si to ukazujeme cez dve struny, respektíve niekedy budeme potrebovať aj cez tri struny, tak vždy vidíme akoby, že nám vznikne nejaký tvar. A preto toto je dôležité pre našu metódu určovania intervalov, aby sme si pamätali tie tvary. Čiže začneme všetkými intervalmi, ktoré sme si minule ukázali. Opäť ich tuto máte v tejto tabulke. A začneme tým, že si ich odvodíme teda od hrubej struny E, od 8. pražca, kde je tón C. A začneme od hrubej struny E, pretože tam má väčšina gitaristov najlepšiu orientáciu. Čiže poďme sa pozrieť na to. Tu mám 8. pražec, čiže toto je tón C. Prvý interval, ktorý tam máme, je interval čistá prima, čiže to je interval od C po C, čo je vlastne 0,5 tónov, žiadna vzdialenosť, čiže je to vlastne ten istý tón. Čiže toto je čistá prima, ten istý tón. Veľká sekunda, vzdialenosť od C po tom D. Dobre, čiže vidíme túto vzdialenosť CD. Samozrejme, dalo by sa to zahrať aj na tej istej strune CD, ale ako sme si povedali, my si ich chceme odvodiť cez dve struny. Čiže toto je vzdialenosť veľkej sekundy CD. Tu máme CE, veľká tercia, čiže 8. pražec na E strune, 7. pražec na A strune. Keby ste mali problém s tým, vidieť to u mňa na hmatníku, tak v rámci textovej lekcie na mojej stránke lekciegitary.com nájdete obrázky príslušné ku každému intervalu. Čiže ak náhodou toto nie je dostatočne zreteľné, tak tam to nájdete v obrázkoch. Ďalší interval CF, čo je čistá kvarta, to sú dva tóny pod sebou, čiže 8. pražec na E strune, 8. pražec na A strune. Čistá kvinta CG je tento tvar, možno poznáte z power akordov, čiže CG. Ďalší interval veľká sexta CA. Teraz to máme takisto v podstate ako veľká tercia, akorát sme o strunu nižšie, čiže sme na strune D. Čiže 8. pražec na strune E, 7. pražec na strune D, veľká sexta. Veľká septima CH, čiže 8. pražec na E strune, 9. pražec na D strune. A čistá oktáva 8, 10. Čiže 8. pražec na E strune, 10. pražec na D strune. Čiže takto vyzerajú jednotlivé intervaly v rámci stupnice C-dur. Poďme si ich ešte raz prejsť. Čistá prima, CC, veľká sekunda, CD, CE, veľká tercia, čistá kvarta CF, čistá kvinta CG, veľká sexta CA, veľká septima CH, čistá oktáva CC. A teraz, keď sme si to všetko ukázali, ako to vyzerá na tom hmatníku, dávajte dobrý pozor. Teraz prichádza podstata toho spôsobu, ako určiť hociaký interval bez toho, aby ste museli v hlave
robiť nejaké komplikované výpočty. Čiže vašou úlohou dneska bude naučiť sa tie tvary, ktoré jednotlivé intervaly vytvárajú. Keď si zoberiem napríklad tento tvar C, E a posuniem to od iného C, ten istý tvar produkuje presne ten istý interval. Čiže stále, opäť CE, čiže stále vidíte ten istý tvar a stále je to ten istý interval. Čiže hocikam ja tento tvar posuniem na hmatníku, stále to bude veľká tercia. Jediná výnimka je, keby som začal od struny G, ale k tomu sa dostaneme za chvíľočku. Zatiaľ ju budeme preskakovať a tvárme sa, že ju tam nemáme. Čiže hocikam ja urobím tento tvar, tak vždy dostanem veľkú terciu. Čiže tu mám tóny CE, keď začnem od E struny, keď začnem od A struny, v tom istom tvare tie isté dva tóny, od D struny zase CE, G strunu som povedal, že preskočíme, čiže môžem začať od H struny, opäť CE. Čiže keď sa vás napríklad niekto spýta, že aký je interval E-GIS, tak vy máte v podstate, ak máte gitaru pri sebe, E-GIS, dobre, čiže E-GIS, jednoduché, veľká tercia. Áno, čiže zase vidíme, podľa toho tvaru my vlastne hneď vieme, aký je to interval. A keď nemáte gitaru, ale máte dobrú orientáciu a viete si hmatník predstaviť v hlave, tak keď sa niekto spýta E-GIS, vo vašej hlave iba E-GIS, veľká tercia. Čiže takto robím napríklad ja. Čiže ja si iba predstavím hociaké dva tóny, ktoré by ste ma chceli vyskúšať, teda, že aký je to interval. A podľa toho, aký mi to tvar vytvorí, tak hneď viem, aký je to interval. Čiže keď vidím tento tvar, tak hneď viem, že to je čistá kvinta a podobne. Naučenie sa týchto pár tvarov má obrovský význam pre vás, pretože sa nebudete musieť učiť odvodzovať tie intervaly z hľadiska teórie, ale jednoducho využívate svoju orientáciu na hmatníku, čo samozrejme sa vám bude takisto zlepšovať. A iba sa naučíte tie tvary a hneď budete vedieť, aký je to interval. A takisto, keď vidíte nejaký akord, napríklad C-dur, tak hneď si viete predstaviť, že toto je veľká tercia. Vidím G-dur, takisto vidím, že toto je veľká tercia. A podobne. Čiže je tam veľa využití toho, keď si pamätáme tie tvary. A takisto sa vám otvára logika toho, ako to na tom gitarovom hmatníku funguje. Pred chvíľkou som vám povedal, že jediný problém, ktorý máme, je, ak by sme začali od G struny. Problém, prečo to od G struny vyzerá inak, je, že rozostup medzi G a H strunou je na gitare iný ako rozostup medzi všetkými ostatnými strunami. Čiže všetky struny na gitare sú ladené do čistej kvarty, okrem G a H, ktoré sú naladené, keď si pozriete, GH, ten interval už poznáme, GH je naladené do veľkej tercie. Čiže my keď začneme odvodzovať intervaly od struny G, tak to bude vyzerať inak. Čiže pozrieme sa na to. Samozrejme príma bude to isté, lebo to je ten istý tón, ale keď ideme, že tu je, čiže 5. pražec je C, D-čko máme teraz, už to není v tomto tvare, ktoré sme mali predtým, ale je to akoby posunuté na tej druhej strune o jeden pražec doprava. Čiže my tam kompenzujeme ten interval veľkej tercie a pridávame jeden pražec smerom teda nahor. Čiže toto je potom interval veľkej sekundy keby sme začali od G struny. Čiže to je veľká sekunda. Všimnite si veľká tercia, teraz CE, opäť sme museli pridať, čiže z tohto tvaru vznikol takýto tvar, už máme CE pod sebou, CF je tu, CG, opäť všetky tieto tvary nájdete na stránke, CA, čiže pod sebou 5. a 5. na tenkom mečku, veľká septimy má CH a CC. Je to mierna komplikácia, nie je to nič tragické, jednoducho sa len naučíte, že keď by som začínal od G struny, tak musím tie tvary trošku modifikovať tým, že pridám na tej druhej strune jeden pražec smerom nahor, alebo teda doprava, už akokoľvek si to chcete zapamätať. Pretože vy keď niekedy odvodzujete akord, tak možno budete potrebovať práve odvodiť akord v niektorej polohe tu hore,
a budete musieť vedieť, že teda ako tu vyzerá tá tercia, kvarta, kvinta alebo čokoľvek budete potrebovať. To je na dnes všetko a pre mňa z mojej strany všetko. Pre vás vaša úloha ešte len začína. Čiže vaša úloha je prechádzať si všetky tieto intervaly, ktoré sme si dnes ukázali a začať si zapamätávať jednotlivé tvary. Čiže vždy, keď vy na hmatníku uvidíte tento tvar v vašej hlave skrsne, to je veľká tercia. Vždy, keď uvidíte tento tvar alebo power akord, vždy budete vedieť, že to je čistá kvinta. Dobre? Čiže postupujte týmto spôsobom, skúste sa ich všetky naučiť a skúste sa otestovať nejakými tvarmi, či ich budete vedieť, že aké sú to intervaly. A ešte samozrejme my sme neurobili všetky intervaly. Zatiaľ sme urobili iba tie intervaly, ktoré sme si odvodili zo stupnice C-dur. A v budúcej lekcii vám ukážem všetky ostatné intervaly. Čiže všetky tie, ktoré sme ešte vynechali, a ak zvládnete aj učivo budúcej lekcie, tak budete vedieť vytvoriť alebo určiť hociaký interval, nech už sa to volá hociako, cis, fis, hocičo. Úplne najkatastrofálnejší názov, ktorý niekde môžete vidieť, tak budete tomu presne chápať, aký je to interval, pretože budete pracovať iba s tými tvarmi. Tak držím palce, dúfam, že všetko dávalo zmysel. Ak nie, tak nechajte v komentár tu na YouTube alebo na mojej stránke. Určite odpoviem a vidíme sa pri ďalšej lekcii. Majte sa.